Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Venujeme sa JavaScriptu na stránke Kodiri. Venujeme sa tréningu. Konkrétne sa budem venovať tréningu, ktorý vytvoril Christopher Lynch. Momentálne v čase vytvárania tejto lekcie na 15. mieste v rebríčku. Takže si dáme novinky, tam nájdeme jeho lekciu. Nový tréningový modul na EDI 2. Máme tu tri možnosti. Najjednoduchšie je použiť tú prvú, tam ju doplňame. Pri druhej možnosti už musíme niečo písať a pri tretej možnosti píšeme celé funkcie. Zvolil som si to najjednoduchšie. Máme nájsť voliho. Ak sa meno volí, objavuje v danej vete, tak to meno vrátime. Ak nemôžeme to meno voli nájsť, tak vrátime text, voli tu nie je. Máme tu funkciu, nájdi voliho. Ako parameter je reťazec. A ideme vrátiť odpoveď, preto je tu return. Z toho reťazca urobíme pole. A všimnite si, tú veľkú medzeru medzi tými apostrofmi, pretože chceme rozdeliť tú vetu do pola slov. A keď to rozdelíme do pola slov, tak budeme v tom poli hľadať slovo voli. Pokračujeme v metódach, tak začneme bodkou, to je všade. Tá metóda nájdi obsahuje v sebe callback, takže do ahy pripadá to ačko, je tam všetko, čo potrebujeme, je tam tá šípková funkcia, takže keď to slovo budeme hľadať a keď ho nájdeme, tak vrátime to slovo voli. A keď ho nenájdeme, takže alebo vrátime tento text. Ideme to otestovať. Všetko v poriadku.